Aj ty by si chcela vedieť upiecť takéto bezlepkové pečivo, ktoré je mäkké aj na druhý deň? Či chceš konečne pochopiť, prečo tvoje bezlepkové pečivo raz vyjde a inokedy nie? Alebo len skrátka hľadaš spôsob, ako konečne pochopiť bezlepkovému pečeniu ako takému a mať istotu, že ti bezlepkové pečenie vyjde aj na budúce? Ak si aspoň na jednu z týchto otázok odpovedala áno, tak môj kurz bezlepkového pečenia je určite pre teba. Prejdeme si základy bezlepkového pečenia, porozprávame sa o tom, aké múky a s čím kombinovať, tak aby nám vyšiel za každým nadýchaný výsledok a samozrejme si to všetko v praxi napečieme. Už 21.2. ťa srdečne pozývam na môj základný kurz bezlepkového pečenia, ktorý sa bude konať v Žiline, v krásnych a moderných priestoroch kaviarne Kofu. Počet miest mám obmedzený a preto je určite potrebné sa registrovať vopred. Takže ak máš záujem, určite mi napíš správu a ja ti pošlem podrobnosti. Náplň kurzu, ako aj všetky ostatné podrobnosti o kurze nájdeš popísané dolu pod videom. A 22.2. sa môžeš tešiť na pokročilý kurz bezlepkových croissantov. Podrobnosti o tomto kurze ale nájdeš v ďalšom príspevku. Teším sa na teba.